Už celých 40 rokov robia vynikajúce meno nášmu mestu, ale aj celému Slovensku. Pracujú s deťmi a mládežou a do vienka im od útleho detstva vkladajú veľmi dôležité posolstvá. Úctu k našim predkom, lásku k tradíciám a k tomu, čo bolo pred nami a vďaka ním zostane aj po nás. Reč je o detskom folklórnom súbore Turiec, ktorý nedávno zorganizoval slávnostnú narodeninovú oslavu s výstižným názvom Sen. Hoci ho mnohí považujú len za dedinský prežitok, našťastie u nás aj vďaka detskému folklórnemu súboru Turiec má a snáď aj navždy bude mať folklór svojich stálych nadšencov a pokračovateľov. Jednoznačne platí, že ktorá sa začne, nemôže skončiť, nemôže odísť. Lebo detský folklórny súbor Turiec to je vlastne jedna veľká rodina, ktorá spolu drží v dobrom aj v zlom a nemôžu nechať odísť do zabudnutia tých, ktorí v septembri roku 1982 započali túto nádhernú tradíciu a ktorí zo spočiatku malej skupinky vytvorili popredný slovenský detský kolektív a poklad nášho mesta. Poďakovať za všetkých bývalých členov, terajších členov. Som rád, že si prevzala v štafetu. Ťažko sa mi budú hľadať slova pri tom potlesku, ktorý tu dneska odznel a pri tej skvelej atmosfére, ktorá tu bola. Chcel by som vás oceniť takým malým ocením mesta Martin, v mene primátora mesta Martina, v môj mene, a poďakovať sa vám, čo robíte pre naše mesto, pre náš región, pre naše deti. Som rád, že môžem byť tiež súčasťou tejto vašej rodiny. A naozaj najväčšie ocenenie, teraz prídu ľudia, dajú vám ocenenie, najväčšie ocenenie je dnešný potlesk a táto atmosféra, ktorá tu dneska bola. Ďakujem pekne. Ďakujem. Najskôr by som sa poďakovať deckám za to, že rozdávate radosť, ale aj členom a vedúcim detského folklórneho súboru Turiec, za to, že tejto rýchlo meniacej sa dobe pomáhajú udržiavať tradície. Zlaté literas memoriales by som chcel darovať a menej Žilinského samosprávneho kraja pánovi Jánovi Lincénimu k jeho životnému jubileju, ale aj taktiež jeho prázdne pri tomto detskom folklórnom súbore Turiec. Za prácu, ale za prínos, ktorý priniesol. Nádherný program Sen bol venovaný všetkým, súčasným či budúcim členom, ale aj tým, ktorí stáli na počiatku tohto nádherného príbehu a ktorí už žiaľ odišli do nenávratna. Tak už len nech sa sny detského folklórneho súboru Turiec plnia a nech tento nádherný príbeh pokračuje.